Mnou dnes natáčame jedno veľmi špeciálne auto, je to Peugeot 306 GTI. Jeho majiteľ mu venoval strašne veľa času, peňazí a úsilia, aby ho dostal do stavu, ako ho vidíte tu. Toto auto naozaj stojí za to, aby sme sa pozreli na ňo bližšie. Teraz vypol motor a je tu božský kľud. Samozrejme neostalo len pri slintaní v exteriéri, ale toto auto sme si proste museli vyskúšať, pretože tých 150 kW, ktoré tento motor dokáže zo seba vydolovať, je už niečo. A hlavne, ak si zoberiete pomer hmotnosti a výkonu, tak je to naozaj veľmi, veľmi zaujímavé auto. Nehovoriac o tom, že to auto leží na výbornom podvozku, má samosfor, ale viacej vám naozaj prezradzať nebudem, pretože potom by ste si nepozreli moje ďalšie video, a to by ma trochu mrzelo, pretože tých informácií, ktoré sa tam dozviete, je hafo a máte sa na čo naozaj tešiť.